V Domaši je aktuálne o 15 miliónov kubických metrov vody viac. To, čo bolo v lete bezpečne ďaleko od vody, je dnes pod hladinou. Ide hlavne o nelegálne rybárske búdy, ich zariadenia i latríny. Starosta obce Kvakovce tvrdí, že situácia je vážna. Množstvo aut, starých vrákov je zaplavených, kde môžu byť staré baterky, môžu byť staré maziva, ktoré priamo ohrozujú ekológiu. Nelegálnych zväčša rybárskych stavieb je na brehoch Domaše aktuálne viac ako 300. Podľa starostu Kvakoviec sú to časované bomby pre kvalitu vody. Niektorí tam majú batérie na svietenie, vieme, že tam majú benzíny s elektrocentrálami na to, aby mohli vlastne fungovať. Môže nastať ekologická katastrofa, pretože voda môže byť kontaminovaná nielen olejmi. Takto boli pod vodou dnes nelegálne búdy, latriny. Na hladine plávali fľaše s neidentifikovaným obsahom. Na Domaši bol krízový štáb, ale aj hasiči. Podľa nich ekologická katastrofa nehrozí, ale situácia je pre množstvo odpadu vážna. Nenašli sa tam žiadne ropné látky, nenašli sa tam ani žiadne olejové škvrny. Je tam veľa odpadkov, samozrejme vlastne tá hladina je nad bežnou úrovňou. Situáciu na Domaši monitoruje i samotný správca, Slovenský vodohospodársky podnik. Vodná nádrž je totiž stále záložným zdrojom pitnej vody a preto tu platí zvýšená ochrana vody. V prípade ohrozenia sa správca riadi pokynom inšpekcie životného prostredia. Situáciu na vodnej nádrži Domaša preverujeme a keď budú známe výsledky, tak vás budeme informovať. Zajtra sa opäť bude preverovať kvalita vody na Domaši. Po obede by mali byť známe aktuálne výsledky meraní a preverovanie jej kvality. Diana Murdziková, RTVS.